ospalí šmolkovia. Musím sa trochu vyspať. Šmolkovia. Nenávidím šmolkov. Konečne mám dedinu plnú šmolkov len pre seba. Otvor dvere, ty nepodarený škriatok. Hello, Galligan. Už na teba čakám. Myslel som si, že tatko šmolko už nebude rásť. Čo môže byť horšie ako obrovský šmolko? Vítaj, človečik. Ty si kto? Som Morfeo, démon snov, vládca ríše nočných môr. Za všetko môžete, na nič hodný šmolko! Šmolko? Ty poznáš šmolku? Pane, sú to tie najodpornejšie stvorenia na celom svete. Áno, tí malí modrí snívajkovia mi už raz prišli do cesty. Možno sa nám podarí dolapiť tých usilovných dobrákov. Podarí? Ako? Ak im zničíme spánok, šmolkovia sa vyberú do krajiny not, aby to preskúmali. Potom ich ľahko vlákame do ríše nočných môr a už nám nikdy neuniknú. A čo z toho budem mať ja? Môžeš si nechať polovicu nášho modrého úlovku. Súhlasím. Keď sa zobudíš, s týmto kúzlom môžeš znovu vstúpiť do ríše nočných môr. Teraz stávaj, čarodeník, a vráť sa pred zotmením. Áno, budem mať viac šmolkov, ako si to vieš predstaviť, Azrael. Naozaj? Bradaté bobry, aké šmolkovské ráno. Ahoj, šmolčatá. Ahoj, chlpáč. Všetci pripravení na výlet? Jasné, chlpáč. Aha, Hnevko nespal vo svojej posteli. Áno, a podľa toho, čo vidím, ten malý lapaj mal namáhavú noc. Ježkové pichliače, Hnevko tu ho spí. Vstávaj, Hnevko. No tak. Jej, bol si celú noc hore, Hnevko? Áno, prišli ste o kopec zábavy. A ty si prišiel o kopec spánku. Radšej už bežme k maškrtníkovi, lebo takto prídeme o šmolkovské lievance. Áno. Poďme rýchlo. O, 300 šmolkov, toto bude dlhý deň. Priprav sa, Azrael. Ideme navštíviť ríšu nočných môr. Dobre. Letiaca postel, hor sa hor. Odnes ma do ríše nočných môr. Pozri, Azrael, funguje to. Kde si toľko, čarodejník? Rýchlo, ideš kradnúť ovce. Kto, ja? Zabránime spánkovým ovciam preskakovať nový plot a celá črieda ospalých šmolkov bude naša. Ovce? Snový plot? O čom to rozprávaš? Veď ju vidíš. Aké trápne, Azrael. Ja viem. Ale táto hlúpa maska mi asi pomôže oklamať tie hlúpe ovce. Pozri, Azrael. Našli sme spánkové ovce. A skok cez ten plot vedie do krajiny snov. Moje úbohé ovečky, konečne som vás našla. Poďte, ideme domov. Ježkové
pichliače, prečítali sme všetky rozprávky a stále nemôžeme spať, tatko Šmolko. Stále sa háčem a prevaľujem. Neznášam hádzanie a prevaľovanie. Viem, moji malí, ani jeden Šmolko nemôže zaspať. Čo urobíme, tatko Šmolko? No, Šmolinka, pôjdem do krajiny Not a preskúmam ten problém. A chcem, aby Chlpáč a Leňoško išli so mnou. A ja chcem ísť, tatko Šmolko. A nebudeš veľmi unavený, Hnievko? Nie, môžeš sa spoľahnúť, tatko Šmolko. No, tak dobre, Hnievko, ale len ak sa ma budeš držať. Ďakujem, tatko Šmolko. Poďte sa, moji malí, a zatvorte oči. Kde spánok býva s nami, poď, zanes nás do zeme Not. So Šmolkou sú preč. Myslím, že sme tu, tatko Šmolko. 300 Šmolkov, snový plod je prázdny. Nemôžeme zaspať, lebo spánkové ovečky neskáču cez plot. Viem, Hnievko, niečo sa im muselo stať. Utvoríme oddiel a vystupujeme zlodeja. Bez jazdeckých ovečiek sa do krajiny snov ťažko dostaneme. Neboj sa, tatko Šmolko. Šmolko Chlpáč má vždy pri sebe laso. Hop. Šmolkovský nápad, Chlpáč. To je krajina snov. Presne tak. A ja už roky snívam, že vás pochytám. Oni pomôžu! Vráťte sa, vy malí modrí škriatkovia! Tristo Šmolkov Gargamel odviedol spánkové ovečky do ríše nočných môr. Ríša nočných môr? Ale veď tam žije Morfio. Viem, Leňoško, ale musíme zachrániť ovečky. Rýchlo, Šmolkovia moji. Už ich máme, Azrael. Morfio. To si bol ty. Áno, a ty ideš neskoro, tatko Šmolko. Bežte, Šmolkovia moji. Zastav tých otravcov, Búrkoš! Prepáč, Morfio, a čo moji Šmolkovia? Podáľaj sa, čarodejník, aby ti nejaký zostali. Poď, Azrael. Ó, nie, toto je naozaj zlý sen. Pre mňa je to skôr splnený sen. Mama! Zdá sa, že Gargamel je na konci s oblakom. Za to mi zaplatíte! Ten oplan to myslí vážne. Rýchlo, Hnievko! Neviem, či toto nie je náš posledný výlet, tatko Šmolko. Musím rýchlo niečo urobiť. Búrkoš, Búrkoš, nebuď zlý. Malý lapaj nás zachránil. Teraz musíme zachrániť my jeho. Morfia môžeme poraziť len tak, ak ho vylákame z ríše nočných môr. Ako to urobíme? Poď sa mnou. Mám nápad. Spomaľ, Šmolko, pretože tvoj čas práve teraz vypršal. Vá, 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 vá. Na, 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 na. Bébé, som rýchlejší ako ty. Sa, Búrkoš! Zastavím ťa sám, ty malý, modrý pľuzgier! Nezastavíš, Morfio! Najskôr musíš zastaviť nás! Oho, šmolmisťu! Zažeňme ich a bežme preč! Nie! Stojte! Naskoč, partner! Ďakujem, chlpo!
Pomôž! Už by som neušmolkoval ani krok! Za nimi, nočná mora! Rýchlo, nočná mora! Musíme ich zastaviť, kým nie je neskoro! Stoj, nočná mora! Nie! Sem nemôžem ísť! V krajine not si celkom bezmocný, Morfio. Nie, nemôžem tu dlhšie zostať. Nenúďte ma. Zaspať. Vyšlo to tako, Šmolku. Ten prešíbaný démon zhasol ako svieca. Teraz, keď Morfio zaspal, zažíva svoju najväčšiu hrôzu. Príjemný sen. Ale ja nespím a mám veľký hlad. Uhnite mi z cesty, blakotačky! Mama! Nenávidím tých poskakujúcich škriatkov! Ja tiež! Mama!